Takže priatelia, máme tu ďalšiu pracovnú ponuku a to v mestečku Salzburg v Rakúsku. Hľadá sa recepčný pomocná sila do kuchyne, hlavný kuchár a platové podmienky sú pre recepčnú 2800 eur plus bonusy a preplatené povedzme nadčasy. A pre pomocnú silu a hlavného kuchára to začíname pri pomocnej sile 2700 eur a hlavný kuchár 3000 eur plus podľa skúseností a praxe. Ak máte záujem a chcete vedieť viac o tejto pracovnej ponuke, neváhajte nás kontaktovať do správ na telefónne číslo alebo do e-mailovej adresy, ktoré nájdete na profile nado mnou. My ďakujeme a vidíme sa pri ďalšej pracovnej ponuke.